Cesta lanovkou nebola dlhá a bol z nej krásny výhľad. Okolité hory boli veľmi vysoké a videli sme dva vrchy spojené rebríkom a po ňom išiel horolezec. Hore sme vystúpili a ešte sme sa pozerali ďalekohľadom dole na jazero a na hory. Potom sme sa vybrali po kameňovej ceste na výlet. Počuli sme, ako sa ozývali kravské zvony, ale my sme kravy nikde nevideli. Za zákrutou bolo vidno jednu veľkú kravu a pri nej ďalšie. Najprv sme sa báli ísť ďalej, lebo boli rovno pri chodníku. Oni sa tam pásli, potom sme uvideli aj malé teliatko. Malo krásne oči a veľmi sme ho chceli so sestrou pohladkať. Aj sa nám podarilo, bolo to fakt super. Zistili sme, že krava má dlhý a chlpatý jazyk. Išli sme ďalej a počuli sme hudbu z horskej chaty. Keď sme tam prišli, tak tam sedeli v hudobníci a hrali nejaké rakúske pesničky. Sadli sme si na terasu a objednali si jedlo. Mali sme syrové špecle, párky a trhanec. A ešte bazovú manželku. Potom iní muzikanti prišli k takým strašne dlhým trúbám, čo sa volajú alpské rohy. A začali na ne hrať. To bolo perfektné. Veľmi sa nám to páčilo. Aj som sa s nimi odfotila. Z lanovky sme si vyšlapali na tento nádherný kopec, kde sme sa najedli a napili. A pritom ako jeme a pijeme, nám tu aj hrajú muzikanti. Za mnou sú nádherné hory, na ktoré sa dá vyviezť lanovkou. Za mnou sú tuto kravy, ktoré sa dajú aj pohladkať. Potom, tuto na druhej strane je aj ihrisko. Všade okolo nás sú nádherné stromy, kvety a lúky. Je tu veľa pekných motýlov a aj iného hmyzu. Páčilo sa nám tu, lebo tu nie je ani taká stromá cesta a vrchy na okolí boli krásne. Niekde sme na nich videli aj sneh. Je tu veľa všelijakých chát, dá sa tam nájsť a oddychnúť. Lanovkou sme sa odviezli dolu k jazeru Gozau. Išli sme sa k nemu pozrieť, boli tam stánky s rôznymi suvenírmi. Mne sa páčili magnetky a také kamene. Kúpili sme si zmrzlinu a pozerali na člnky, ktoré sa plavili po jazere. Thank you.
Dajte nám like a odber a my pre vás urobíme ďalšie video. Môžete nás sledovať aj na www.austria.sk.